Poďme sa teraz pozrieť na prítomnosť uh -huh. a na blízku budúcnosť. Vieme o tom, že naozaj sme v digitálnej dobe. Online trend naberá čoraz viacej na svojej nejakej aktivite. Uh -huh. A takisto, keď si zoberieme práve tá pandemická situácia COVID-19, tak urýchlila určite nejaké procesy. Vnímate to aj vy v NN. Už v uh, úvode roku 2020 sme priniesli uh, prvé riešenie vzdialeného podpisu a začiatkom roku 2021, presne k prvému štvrtý, sme vlastne spustili možnosť uzatvárať zmluvy druhého a tretieho piliera elektronicky cez vektorový podpis. V rámci digitalizácie a elektronických riešení pre klientov prinášame v tomto roku ďalšie dve riešenia. Tým prvým je spustenie v polovičke februára unikátnej trojpilierovej kalkulačke, ktorej by som sa možno povenoval trošku viac. Takže trojpilierová kalkulačka je jedna vec. Našim veľkým e, digitálnym projektom pre rok 2021 je integrácia oranžovej obálky do klientského rozhrania WebClient ktoré by malo byť spustené na prelome 3. a 4. kvartálu. No a okrem toho je to integrácia oranžovej obálky aj do rozhrania web agent. To znamená, aby aj finanční sprostredkovateľia na trhu v rámci, ak si otvorí svojho klienta, tak sa mu tam objavil ďalší produkt, ktorý v konečnom dôsledku patrí sociálnej poisťovni, ale klienti NN ho budú mať a to je dôchodok z prvého piliera.